Vítajte milí diváci pri ďalšej časti Červeného stanu a ja sa veľmi teším, že tu mám v Jurčičke týchto krásnych hostí Daniela a Daješu Mačovských. Vítajte. Ďakujem. Ahoj, mm. Ahoj priatelia. Zdravíte zdravím. Zdravím. Títo krásni ľudia tvoria veľa úžasných vecí. Jedna z, jedna teda z akcií, ktorú ja teda veľmi rada navštevujem, je Avatar Fest ktorú organizujete spolu. Je to naozaj nádherné stretnutie, kde prepájate veľmi veľa zaujímavých ľudí. Ale, áno, čo už ti prišlo? Nič, že si ho že to dáme na koniec. Lebo Ale krásne, ja idem po linke, že vlastne je s čím mám spojené vlastne... A ja, ja mám tam mm -hmm, aj mm -hmm. tie zážitky s vami, kde vlastne som mala možnosť... Však mala, ak som ešte nebola, však <laughs> asi pojedem nakedy... Takže ja som vás ako reálne v praxi zažila uh -huh. vlastne na tom avatare a keď už sme pritom tak organizujú nádherné cesty, o ktorých možno tiež poviete, aj vlastne pobytí na tom vašom o, statku alebo pozemčeku. Po <laughs> Centre. Áno, Centr, tak uh, ja by som začala tým, že som sa pred vysielaním o vás dozvedela takú zaujímavú, že vy ste vlastne spolužiaci z vysokej školy a že... <laughs> ste vlastne zootechnici, A. takže mňa by zaujímalo, že ako ste sa dostali od práce so zvieratami k práci s ľuďmi. <laughs> že je to vlastne to. veľmi zaujímavé. Vy ste aj tvorili teda niečo spolu na začiatku s tými zvieratami? Úplne. Ono sú ľudia, ktorí celý život žijú. Akoby jeden život, jednu linku, narodili sa, v troch rokoch vedeli, že budú klaviristi, alebo že budú učiteľkou, alebo budú kamionistom, alebo sestričkou, potom to vyštudovali, potom to začali robiť a o 35 rokov neskôr, alebo 40, išli z tej pozície do dôchodku. A je to tak úplne v poriadku. Ak je tam súlad tej duše, toho srdca a tej mysle, v tomto v duchu celom, tak je to úplne v poriadku. No a potom sú ľudia, ktorí, ktorí to majú trošku inak. A to ste vy? Aj my. A to nie je, že lepšie alebo horšie. proste no to sme takto dosť takí rozdielní tuto všetci navzájom. No a my sme v tom živote, teda na strednej škole, na to tak na gymnáziu v Bratislave, na sídlisku, že ja by som chcel farmárčiť, ja by som chcel žiť v prírode, chovať zvieratka, proste kozy. Otec kedysi úplne pred veľa rokmi, keď bol mladý, choval nutrie, tak po vzore oca, ja som chcel chovať nutrie a teda nejakých psíkov, nejaké včely a tak toto. Takže my sme vlastne, naši sa rozviedli, predali sme byť v Bratislave a išli sme bývať na dedinu. No a v tom období sme išli na výšku, poľnohospodárskú do Nitry. tam ste stretli. Prvý deň sme sa stretli. M, úplne, že na zemiakovej brigáde, teraz sme vykopávali zemiaky, že, že to je taký naše, že úplne no. So zemiakmi. No a odtedy sme spolu. Je to už nejakých 31 rokov plus minus. A teda ste aj po výške teda ostali chvíľu pri tých zvieratách? Už po výške neviem, lebo cez výšku sme veľmi intenzívne chovali tie nutrie, dojili kozy, proste kosili, hrabali, pestovali včeli, psov, proste úplne všetko takto. A keďže m, osobne mám toto veľmi rýchlo v sebe, že človek naplní tú cestu toho farmára, zistí, že dá mu to všetko, čo mu to tak malo, a zistí, že oh, toto nie je ono. To som prišiel s takou teóriou v tej našej knihe, cesta k pramenu, že každý človek na zemi niečo hľadá. Niekto to hľadá na pive, niekto v športe, niekto v cestovaní, niekto v nejakých iných úrovniach zážitkov, proste na rybách, alebo proste v krčme, alebo proste vo Každý niečo hľadáme, minimálne hľadáme harmóniu, vyrovnanie toho, čo nemáme. A ten, kto to nájde, tak je vlastne tým naplnený a už to nepotrebuje hľadať. No a niekto to hľadá 40 rokov v kuse a stále to nenašiel preto stále chodí na ryby, preto stále chodí do tej kažmy. preto, lebo proste to tam nenaplnil, nezrealizoval to poznanie. A niekto má takú silu, nejakú vnútornú, že to zrealizuje za, za, dva roky. Niekto za pol roka dokonca proste. Akože. Že naplní to niečo, čo si chcel zažiť. Ale aby sme sa dostali, že uh -huh. a keď budeme skákať v deň, tak ste no, teda tvorili no, to... niečo spolu s tými zvieratami? Áno, hneď do začiatku. No hej, to hej, on vlastne Danko, už na vysokej škole začal chovať nutrie, kozičky, presťahovali sa z Bratislavy na vidiek, takže tam bol veľký pozemok, kde to bolo umožnené. Ja mám dokonca ešte aj strednú veterinu, takže ja som mala od malinka malinka teok zvieratám m, bližšie než k ľuďom, hmm. by som to takto povedala. Hmm. Takže ja som sa veľmi rada pridala, pretože pre mňa to bol naozaj taký zmysel života, tie zvieratá. A hlavne ich zachraňovať a pomáhať im, to bol taký môj cieľ. Ale po výške už potom vlastne toto celé sa udialo veľmi rýchlo, že sa to naplnilo už počas výšky. A tam sme prišli k tomu, že není to úplne naša cesta. Že, že, potrebujeme, my sme dosť také slobodné duše a tie zvieratka potrebujú deň čo deň, sviatok, piatok, od rána do večera nejakú starostlivosť, opateru. keď sa chce človek o ne starať naozaj dobre, aby sa mali ten život prežili krásny, tak tomu človek musí vynaložiť aj energiu a my sme dosť aj takí cestovatelia, Takže pre nás to bolo dosť aj také e, zväzujúce. Zároveň tam prišli veci, že sa nám aj prestalo dariť v tom samotnom tomto, že čo sme odozdávali nejaké produkty, tak nám neplatili tí ľudia. Čiže už vás to posielalo ďalej. Do toho tam nám pokapali nejaké veci, proste, teda veci, tie živočichy, proste takými chybami určitými, proste ako takto úplne z toho som bol nešťastný veľmi a proste to bolo jednoznačne vidieť, že toto už robiť nemáme. To je... hm. a tam potom prišla niekde tá fáza toho bankára, toho úspešného muža. Išli sme do Nemecka, do zahraničia, Zarobiť si nejaké peniaze a keď sme sa vrátili, tak si hovorím, že nechcem byť ten, kto lopotí na tej strane ráno, večer, ráno, večer, 365 dní v roku, úplne, že obrovská triňa. Aj na, to naplňalo do určitej miery, ale to už sa tam naplnilo, takže už to nebolo čo naplňať. A že ja by som rád bol ten na tej druhej strane, ten, ktorý disponuje tými peniazmi, ktorý nie, že čakám na platbu a tá platba neprichádza, nemám ešte čo. Koľko ho žiť. si mal vtedy roku? 24, 5, uh -huh, 6, uh -huh. nejako plus minus, možno takto, už aj 7. <laughs> to, ale ale 8, to je krásne, lebo 24, na toto to niekto príde až 40. Hej, ešte. Že, <laughs> 26, <laughs> z vojny som sa vrátil vlastne, ako toto úplne. Že sa mi to potvrdzuje, že uh -huh. vlastne naozaj, kto by to zažil, že nie je otrokom tých peňazí, uh -huh. tak niekde akoby veľmi skoro už bolo to rozhodnutie, že vôbec to môže byť inak, lebo niekoho to ani nenapadne, že rovno uh -huh. nabehne do toho systému a naozaj musí 20 rokov odreť, kým vlastne zistí, že aha, veď aj ja môžem byť akoby na tej druhej strane. No, toto si krásne pomenovala, len ono to má viaceré úrovne. Človek si myslí, že sa oslobodil z toho farmárčenia, z toho z tej otrockej driny. A nájde tu druhú Rovno skočil otročil. do inej otrockej driny, <laughs> kde, kde sú nejaké plány, kde sú nejaké odmeny, kde sú nejaké výsledky, je tam nejaký kariérový postup. Takže ja jeden rok som robil takého poradcu najskôr, že stavebného sporenia, druhý rok som bol oblastný vedúci, tretí rok som bol okresný riaditeľ, nech som bol krajský riaditeľ a z toho som prešiel do komerčného bankovníctva. Som som riadil také veľké pobočky banky. Asi rok a pol som tam bol úplne, že veľký riaditeľ, najkrajšie obdobie pracovné. To si, si tiež veľmi rýchlo naplnil. Rok a pol a už som čosi a už mi ponúkli, že aby som riadil celé Slovensko. Tak tam som vydržal 9 mesiacov. To v tomto to bolo také zase najťažšie obdobie pracovné. No a čo tam <coughs> prišlo v tebe, že? že je to naplnené. To mi týkalo takto, to nebolo naplnené, to som videl, že toto je celé zlé. To mi takto týkalo v jednom oku aj v druhom oku naraz. Ráno som chodil z domu, že všetci ešte spali, domov som chodil, už spali, proste deti ma nepoznali, nevideli. To nebol život. A čo bola druhá taká vec, že vlastne tie rozhodnutia, tam človek robil, lebo človek robí aj celoslovenského riaditeľa. Má nad sebou podpredsedu predstavenstva, predsedu predstavenstva, to celé predstavenstvo, dozornú radu, materskú banku, ako bez iných vecí a darmo vidí, že toto potrebujeme zmeniť, toto treba robiť lepšie, toto sa musí rýchlo volať, čo v tom bankovníctve tam sa nič, to je tak konzervatívne, tam trvá rok kým sa nejaký produkt projektovým týma vyvinie a odpustí sa. dynamiku, to sa ma nervy na nich. Keby ja, ja som bol v pohode, lenže tak. tí ostatní diaditeľia tých iných zložiek, akože úverového a nejakého technického takého, to boli vtedy, ja som bol mladý človek, dosť taký plný tej síly, hej, čakaj, aj teraz som taký istý, len trošku inak vyzerám, ale to boli takí detkovci, ktorí proste zarábali obrovské peniaze a oni vlastne to celé mali postaviť na tom ešte z toho predtým bankovníctva, že nemuseli vôbec nič robiť. Takže pre nich som bol obrovský drak, ktorý to tam celé začal. Proste akože nejakože... Že si im to narušilo. Ten... Takže vlastne tam všetci ako keby bojovali proti mne a to som tedy prirovnal, že pracovať na centrále banky pre trošku mierne uvedomelého človeka je ako robiť na dvore kráľa Ludovita 16 kde polna podnohy, dýky do chrbta, proste akože otrávené víno, akože... <laughs> Tam sa človek viac sústredil nie na to, čo robí, na prežite. ale na to, aby, aby prežil všetky tie proste finty, úskoky, tlaky, proste a podrazy a všetko možné z každej strany vlastne. A ja pozerám, že Veď na toto ja nechcem míňať svoju životnú silu, proste toto, čo je za nonsense. A zároveň už mi to začalo byť trošku také iné celé to. Nehovorím, bankovníctve som vyrástol aj kariérovou, aj profesne. Obrovsky veľa mi to dalo, obrovsky nám to pomohlo. Ale ten kvalitatívny rozdiel, keď som podpisoval človeku nejaký úver, 2 milióny korún vtedy proste mladým ľuďom, ja som sa cítil, že som ten, kto ich zachraňuje kto dovtedy žili s rodičmi v dvojizbovom byte, proste nervy, hádky, proste Čiže tlaky. Dobre. Takže akože konečne im niekto umožnil, a samozrejme trošičku sme to aj nejak tak prispôsobili, aby ten úver pre nich bol prístupný vôbec, lebo normálne by ho nedostali alebo čo. Takže som sa cítil, že, že vďa pomáhaš. vďaka mne im pomáham, teda môžu žiť, aké je to perfektné, aký som ja super úspešný čo. A zrazu mi to začalo dochádzať tak trošku inak. To je to zvedomovanie, to je tá zmena kvality mysle. Kedy som cítil, že tí kochšoveď, oni sa stávajú otrokmi tých peňazí tej banky. Už teraz nemôžu slobodne, voľne žiť. že Dobre, tak teraz sa mi nechce byť no, tejto robote. Nebývajú mami, no, ale aspoň bývajú tej To áno, ale zároveň si nemôžu dovoliť prísť o prácu. Mm -hmm. Lebo by im to zobrali. <laughs> Už si nemôžu dovoliť nič, už žijú len v strache. Čiže aj tú druhú stranu si začal. Uh -huh, uh -huh. A bez takýchto ešte, vecí. Ešte, kým prejdeš na ďalšiu životnú uh -huh. fázu, tak ešte, Datka, ak môžeš povedať, teda ty, že, či si vnímala vlastne, alebo ako si to vnímala, keď bol na vrchole tejto kariéry? Ono vlastne, keď bol na vrchole, na vrchole tej bankárskej kariéry, tak sme mali dve maličké deti. Máme ich uh -huh. tak veľmi pri sebe po dvoch rokoch. Takže ja som sa plne venovala tomu domáciemu zázemiu, tomu krbu a my sme ho vlastne skoro vôbec nevideli. On naozaj, kým sme mali auto, tak zavčas chodil do práce, neskoro sa vrácal posledným autobusom, deti už spali. Takže ja som mala plnú hlavu riešenia takýchto domácich vecí. A vlastne, aby si to on mohol tak nejak tú psychiku vykompenzovať, tak potreboval po fyzickej stránke popracovať. Takže Chodíval potom ešte aj na tenis. Takže, takže my sme akoby v tom období boli sme spolu. Mali sme krásnu rodinku. Mm. Chodili sme aj na výlety, aj na dovolenku. Sa nám podarilo, ale akoby sme žili taký, každý taký svoj život. Mm. On veľmi taký pracovný v tej banke. A ja zase okolo tých detičiek, domácností a tohto všetkého, aby fungovalo. Mm -hmm. takže, takže vždy sme sa len tak stretli možno cez víkend, ale aj to mal notebook otvorený a riešil veci, aby bol pondelok pripravený do roboty. V tejto fáze za mňa je veľmi kľúčové, teraz sme sa tak trošku bavili zo so srandy, že, že som bol Dátky na najlepšia kamoška a ona mne je taký najlepší kamoš, že vlastne, aj keď teda tie svety vyzerali takto oddelenie, ale že sme sa zaujímali jeden od druhého. Mm -hmm že Večer, keď sme si lahli do postele, alebo ešte predtým... Tak tam bola že... tá blízkosť. A zdanlivo to vyzerá akoby zaťažovanie toho druhého, že čo som mal v tej práci a tak, ale že som to povedal datke, že veci, ktoré riešim, že síce hm, sa jej to netýkalo, síce mi možno nevedela nejak exaktne pomôcť nejakým náhľadom na to alebo niečo, ale už len to, že som jej to povedal, že mala o to úprimný záujem a že mi ona povedala, čo zažila s tými detičkami a ja som malo o to úprimný záujem, už len to vytváralo takú blízkosť. To je obrovsky dôležité, zostať takto v kontakte, aby človek, tie dva svety, aby sa nevzdialili úplne, že už si nerozumejú, už si nemajú čo povedať, už sa o seba nezaujímajú. Ja chcem a ešte potom... povedať, že, mm. že podľa mňa túto situáciu zažíva ako keby veľmi veľa rodín, hej? že kde vlastne ten muž ide zarábať, mama a žena je mm -hmm. do, doma oddelená, takže myslím, že sa v tom veľa ľudí nájde. A teda potom ma zaujíma, že čo bol ten impuls, alebo že ako sa vám zmenila tá kvalita života, keď ste z toho akoby dokázali vystúpiť. Ale ty si ešte chcela... Ja som chcela ešte túto doplniť, že vlastne aj keď sa zdanlivo oddelujú a každý má nejakú tú svoju v určitom úseku, áno, linku, ale je práve dôležité to, jak Danko vravel sa o tom rozprávať, lebo občas človek má potom aj rôzne nálady z tých situácií, ktoré za, za počas dňa prežije. A ten druhý partner vie lepšie potom toho druhého pochopiť a nebere si určité veci osobne. Že si myslím, že to je veľmi dôležité Určite v tom, v tom vzťahu. Ono potom ešte, potom v tom prišlo také 7 ročné obdobie podnikania kedy mi jedné veľké spoločnosti ponúkli podiel určitý, aby som zadarmo, aby som vstúpil do tej spoločnosti s nimi ako spoločník. A tam sa Datka vlastne pridala ku nám, k tomu podnikaniu, niekedy, neviem, po nejakých 4-5 rokoch toho celého. A robila mi viac, robila rôz, úplne čokoľvek, aj v tom fast foode, keď si chvíľu, sme mali také Tesco súkromné vlastne, aké by akože kde boli oddelenia rôzne 70 zamestnancov otvorené každý deň v roku, proste úplne do večera a tak. Vy a... ste aj toto stihli. Mm -hmm. a... <laughs> Veľké, obrovské záhradné centrum, elektrodomáce potreby, potraviny, drogéria, proste akože, ako iných vecí, do toho trošku nejaké reality a tak. A datkami tam robila vlastne ako keby takú pravú ruku. To by som sa tiež ešte takto, ak teda to niekoho toto zaujíma, že sa často hovorí, že muž a žena by nemali mať rovnakú prácu. Podľa mňa na to neexistuje exaktne, že takto alebo takto, že je to dobré alebo že to je zlé. U každého je to inak. Pre nás to bolo a je to najlepšie na svete, čo môže byť. Pretože keď sa dvaje ľudia majú radi, keď majú rovnaké hodnoty, keď sú do určitej miery prepojení a majú podobné myslenie, podobné veci, tak sa obrovsky vedia doplňať aj z pohľadu toho ženského a mužského, z určitých vecí, ktoré sú niekomu neprístupné v tom myslení alebo v tom vnímaní toho celého. A ten partner, vlastne na jedného sa vyvíja nejaký tlak a ten druhý vtedy stojí bokom a umožňuje mu to pozorovať tú situáciu a veľmi krásnymi vhľadmi vie tomu druhému pomôcť. Často si mi povedala, že Danko, že z tohto mám dobrý pocit, že do tohto poďme, toto urobme. A sme to urobili. A inokedy zase, že Danko, toto sa mi až tak úplne nezdá. Proste, že, že niekedy také toto je vnímanie citlivé, že veľmi krásne. A niekedy zase to moje také racionálne, že proste nie, toto musí byť, aha, dobre, tak jasné, volá čo. Že sa obrovsky vedia tí ľudia doplniť. Vedia sa na seba spolahnúť. Že na koho sa má človek spolahnúť, a teraz nás známy, tak, taký dosť známy človek v Československu, robil krásny festival prvýkrát a proste tá jeho taká pracovná partnerka, vlastne má aj svoju ženu, vzťah, krásne deti, všetko, tak vlastne po tom festivale ich opustila. Ono sa to možno bude vyvíjať a nakoniec to celé dobre dopadne, ale proste odišla s know-how, s peniazmi, so všetkým, proste ako takto úplne a teraz zrazu človek pozerá, že nehovorím, že teraz človek má žiť strachov, že kde ma kto opustí a čo je toto, akože, ale že sa takí ľudia v priestore, ktorí sú, tí prichádzajú, odchádzajú, tam chvíľu má človek sympatie k niekomu, chvíľu im to ladí, potom im to neladí, potom takto, že koľko sa to človek v živote zmení. A ale, že keď to môže byť v páre? Keď to môže byť v páre, kde tí ľudia sa fakt poznajú, kde... Nehovorím, že to je ľahké. A to je ten vývoj. <laughs> že, že, je to jednoduché, ale zároveň to tých ľudí posúva. Je to trochu také tragické, a už tak rýchlo, že vlastne tí najbližší ľudia sú si zároveň aj ako keby učiteľmi. Že si odhalujú tie svoje slabosti, mm, znázorňujú si ich a pomáhajú si ich liečiť. Akoby. A tam potom to je taký paradox, že ten milovaný človek, ktorý, ktorému najviac záleží možno v celom vesmíre na tom, na tom druhom, snaží sa ho pochopiť, snaží sa ho podporiť, snaží tam, sa tam byť pre neho. A je to úžasné, keď je to vzájomné, že to není len, že z jednej strany a ten druhý to nejak zneužíva, alebo čo si, že sa to vyrovnáva ale zároveň ho vie zasiahnuť presne na tých najcitlivejších, na, najbolavejších miestach tým najsprávnejším spôsobom. A tam človek potom pozerá, že, prečo práve tá najmilovanejšia osoba mi zase takto, čo si tam spôsobuje. A tamto, keď človek so sebou pracuje a si to zvedomuje trochu, tak príde na to, že to nie je kvôli tej druhej osobe, ale že to je kvôli mne samému. Že ak sa mi niečo deje o tej osoby, že ja som tým zdrojom toho, prečo sa mi to deje. A nie ona sa má zmeniť, nie ona si má na seba dávať pozor, nie ona sa má tomu vyhybať. Čo povie, ako povie, prečo povie. No. Čo urobí, kedy urobí a takto to, že to je vlastne vo mne. A to si potrebujú uvedomať obidvaja partnerie. Je nádherné, keď už sa takto trošku zvedomia, keď už sa tak trošku otvoria a tak plynú. No a Takže, a čo bolo potom, sa ideš opýtať? Nie, ja by som sa spýtala datky, ja že ako sa tebe v tom darilo, ó, práve v, tom, v tej komunikácii pocitovej, hej, že keď ste si vlastne navzájom zapínali, Takže ako tým vynímaš ten Ešte v tom výboľ, podnikaní, tom? alebo myslíš už o, potom... Myslím teraz celkovo ako pár, to je <coughs> úplne jedno v akých fázach, lebo určite <coughs> vlastne je to vždy, hej, že presne čo ste teraz spomenovali je kľúčové a z môjho pohľadu môžu spolupracovať práve len tí ľudia, ktorí vedia, ako nazvime to, čeli tomu egu, alebo sú ochotní, hej, akože sa nezdúvať a nebrať to osobne a tým pádom môžu ísť krásne spolu akoby kdekoľvek. To sa obrovsky veľmi prepašľa, len to predtým, že inak to vyzeralo, keď sme podnikali, keď som bol ten hrubý, ťažký a Datka tam mala nejaké citlivé veci, že Danúško, zostan tu, prosím ťa s nami, s deťmi, my ťa potrebujeme doma a tak všetko. A ja som zase valil niekam na tenis, lebo som mal nervy, že Datka, ja sa potrebujem odventilovať, ja už to nezvládam v tom, v tom pracovnom prostredí a ja proste do toho, že tedy to malo nejakú kvalitu. Potom to úplne inú kvalitu malo, keď som ochorel a začal som sa tak nejako jogovo, vnútorne rôzne hladovky prebudzať. a všeličo prebúdzať a zase datka musela na seba prevzať rolu toho živiteľa, že chodila do práce a všeličo. Um, čiže to malo zase úplne inú kvalitu medzi nami. A potom, keď posledné roky teraz takto, ako sa vyvíjame už v takom úplnom súhľade porozumení, Takže vždy sa všetko vyvažuje Ako, nie je to, že bolo to vyosené a potom sa to len zladilo. Bolo to vyosené nejako. <gülý <gülý> <gülý> tak sa to potom na druhú stranu trochu menej. akože potom zase na tú prvú, potom zase volá kde. A to je normálny proces. Keď sa raz skývadlo niekde dostane mimo, tak vlastne ako, ono, ono, nezapadne len presne do stredu. Ono tam trošku chvíľu lietá. Ako, toto. Ak medzi tým ho znovu niekto niekam nevyniesie náhodou omylom. Prepaš, <gülý> Nie, to <povedom. gülý> <gülý> ono za mňa... <gülý> Nejaká som trošičku dneska. nevadí. Čo Ča čajík. Ono za mňa je veľmi dôležité, či v partnerstve, ale aj po pracovnej stránke, aby boli tímoví hráči. Pokiaľ sú obidvaja jednotlivci sami za seba a nedokážu akceptovať toho druhého, alebo naopak to, boja, to berú ako nejaký súboj, nejaký boj medzi sebou, tak to fungovať určite nemôže ale pokiaľ sa vytvorí tím a ja som odjakživa veľmi tímový hráč, mm -hmm. takže ja som nikdy, nikdy Dankovi nejaký úspech nezávidela alebo niečo. Ja som naopak vždy, keď sa postu, postavil na nejaký stupienok a náhodou sa trošičku nakláňal, tak som sa tam snažila v úvodovka strčiť nejaký špalík, aby sa to vyrovnalo a proste... A Takto, takto sa išlo vyššie a vyššie a ďalej a ďalej a do rôznych oblastí, tak aby si jednak mohol on naplniť to, kam ho ten vesmír, boh, univerzum, nazvime si to, ako, ako dokáždý má, tak aby sa tam mohol posúvať, aby si tieto svoje sny mohol plniť. Takže ja som bola vždy taký pozorovateľ. A keď som videla, že sa to niekde nakláňa, tak som sa snažila tam strčiť nejaký ten špalík, aby mm. sa to vyrovnalo a aby mohli ísť, alebo aby sme my mohli ísť ďalej. A ke, aj keď určite potom, keď sa dostane k tej téme, že sa začal tak duchovnejšie vyvíjať, tak som bola z toho veľmi vystrašená. Mm -hmm. A pretože som do posiaľ nič také nepoznala. Som krstená katolíčka, ale akože do kostola sa nechodilo. Danko pochádza z ateistickej rodiny, ja som z ateistickej rodiny. Takže pre mňa to bolo vtedy ešte ani nebolo toľko literatúry alebo nejakých takých informácií, čo a ako takže... A ja som zo začiatku upadla do takého nejakého strachu, že čo to do akej sekty. <laughs> že čo sa, to, čo sa to deje a čo bude s nami. Najmä z toho hľadiska, že Danko Jak nedokáže robiť veci na 100%, ale na 106 až na 120%. Takže to bolo pre mňa v, v tom období také, také naozaj, že som nevedela čo ako. Nádherné bolo teraz nedávno stretnúť známeho, ktorý v tom období asi 3 roky som vlastne nič nerobil fyzicky navonok, len som meditoval meditoval, dýchal, očisťoval sa hladovkami 30 dňovými z vodou, otužoval som, to bolo v dobe, kedy 400 dní, každý deň som bol vonku vo vode. Aj keď som si vysekal hlad, úplne každý deň, akokoľvek som sa cítil, každý deň, 400 krát po sebe, som bol v tej vode v roku 2011 12 možno trochu 13, to tam zasahovalo. A teraz nedávno ma stretol a hovorí, že ako robíme ten festival, že mu sa to zdá celé také komerčné, také už teraz ako toto úplne, že aj celé, jak to žijem, takéto akože duchovno, že, že to také veľmi komerčné pre neho a to nie je ale že vtedy, keď som žil akože iba pre ten rozvoj ducha, že to bolo také práve. A hovorím to datke, a tatka normálne, až nepoužívame nadávky, je bežne ako takto, ale normálne z bolo vidieť to rozhorčenie, že no ja mu dám, že to bolo pravé, že ja som chodila na nočné smeny do pečivárny. 12 nočné, 12 sviatky. Že sme si vymenili tie role a raz došlo k takému veľmi krásnemu momentu, ktorý často spomínam, že som doma prál, varil, trošku sa staral o deti a, a popri tom teda si meditoval. Také datka chodila má štvormesačné obdobie, kedy 5-6 nočných smien 12 -ok robila týždenne. To bolo proti všetkým predpisom, aj tam mali kontroly v tom veľkom závode, ale proste všetko bolo akože to sa to uhrá, akože jasné. Už tam vznikali zranenia, problémy. Oči mala také zakalené, také úplne už len furt len robila, došla domov, spala do nočnej a z nočnej. A takto, a prišla tak z roboty a hovorí, že dala by som si pivo. A ja som tak akurát dokončoval obedík, alebo tak niekedy možno o štvete, neviem už, koľko bolo, alebo čo ja hovorím, láska, Kľudne, sadni si do obývačky, pusti si telku, vylož si nohy, hneď ti prinesem obedíček aj pivko. <laughs> že ono tie vibrácie, keď človek, akože to nie je len Ta tak, výmenuje. že se vymení, áno, no len nefungovalo nám to, že datka nedokázala zarobiť toľko peňazí, koľko sme potrebovali ako rodina. Našťastie. A ja som sa nedokázal tak kvalitne postarať o deti. <sík> kvalitne lebo... si byť kvalitná žena. <sík> ale zničená som bola, ja keby som zarábala milióny. Si <sík> mm hmm Si predstavte, že ráno o 5. datka išla do práce a ja som o 5. ten hneď stal s ňou a sadol som si k meditácii. Proste. A ja mal som sa postarať ráno o deti, mali tak zhruba neviem, 8 rokov, 10 alebo čo. A teda s tým, že im urobím desiatu, že ich vyprevadím do školy, lenže ja som vošiel do takého hlbokého stavu, že ja som vnímal, Zabudom, že, deti, ja zubiť. som vnímal že už sú hore potom som aj vnímal, že, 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 už aj buchla bránka vonku. A potom som vnímal, že už asi aj stačí. A to som začal 5 ráno a pozrel som na hodinky, bolo 10. že aha. Tak som si chvíľku poležal, aby som si odpočinul. Potom som si trochu podýchal. Potom som niečo urobil. No, že nie je to ľahké, keď si predstavíte, že máte doma muža, ktorý je drak v bankovníctve, v podnikaní, všetko úspešný. A zrazu som schudol tady na 70 kg, proste akože začal som vyzerať inak, pôsobiť, rozprávať inak, mať iné hodnoty a proste, že nie je to ľahké pre toho partnera, v tomto prípade ku jemnú ženu, ale v inom prípade to môže byť zase tiež úplne naopak. To celé ustáť, chápať to, prispôsobiť sa tomu, zostať A že čo spolu. z toho bude, ako si vyravovala, uh -huh. čo, uh -huh. uh -huh. čo bude ďalej? Dobre, tak čo bolo ďalej? Ono to by bolo veľmi dlhé vysielanie, ako toto úplne, keby sme mm. takto nevedel. Nejako... No tak len ako... ako si, lebo toto je práve tá fáza druhého vychýlenia, uh -huh, tak uh -huh, ako ste uh -huh. sa... Že čo bolo ono, dosť... Čítal som, bola fáza, kedy som v tomto období začal veľmi veľa čítať. Čítal som v posteli, na záchode, všade som mal nejaké knihy v aute, vtedy ešte v tom podnikaní a tak úplne, že bolo to dosť také, tak, že mi už asi preplo alebo čo, prestal som pozerať telku, začala mi vaditeľka tie seriály, a tie správy a tá energia z toho a to celé. A čítal som aj príbehy rôznych duchovných m, bytostí, ľudí, ktorí sa takto nejako otvorili, prebudili, takto. A takmer všetci sa následne rýchlo rozviedli. A vo mne, kde si, bol v najsilnejší m, taký impuls vnútorný, že proste, že musíme zostať spolu. Že proste, že to nemôžem Má dopustiť. Tu, Maturoval som na strednej škole na gymnáziu a vytiahol som si z ruštiny Dostojevského román Zločina trest a jeho základ bol postavený na tom, že si nemožno svoje šťastie postaviť na nešťastí druhých. Že ja teda pre mňa tá rodina bola ako keby taká trochu záťaž. Že tam dúpali doma, vrieskali, keď Svetiš ja som chcel mať pokoj. co vznikali také zaujímavé. Dneska sa na tom smejeme, ale teda vtedy to smiešne nevyzeralo. Ty <laughs> si mal misiu byť osvietený. <laughs> A teraz proste, že je to pre človeka starost proste, ako toto, toto úplne zrazu. Cerka... Najlepšie sa rozvie a, a do chatky. A dole sa do Himalá. Ako, zároveň do, do Ako, hej, ale silnejší zájmer tam bol, že musíme zostať spolu. Lenže napríklad cerka, 11-ročná cerka v tom čase si ma zavolala do kuchyne. Tatino, poď sem prosím na chvíľočku. Úplne, že proste, dnes už túto vibráciu vôbec nemá, už sa z toho tiež smejeme. A hovorí, ja som tu preto, lebo ty si ma tu chcel ty máš teraz povinnosť sa o mňa postarať. A ja som tam taký malý chlapec stál pre to v jedenáročnou cerkou, ona takto to tam na mňa dohovárala. A hovoríš že asi má pravdu. Dneska viem totálne, ale vtedy, ak som bol zase taký vychylený, na tom, jak som bol tak veľmi, akože tak teda som bol dosť teda tuto, tak vlastne, ty máš teraz povinnosť sa o mňa postarať, ja chcem ísť na lyžiarský zájazd a potrebujem od teba 150 eur. A ja som na ňu pozeral, ako úplný taký puk, že akože moja zlatá, jak deti, ich ja, kde teraz zoberiem? <laughs> Tak vymeditovanie si je to povedal. Hej, iné čo, vtedy čokoľvek sa dialo, že no. som bol úplne proste, že, že, Boh sa postará proste akože a tak pokoj. A na tých si mi volala, že, že, ty tam končíš, že bola, už tam robila takú majstrovú volačo, takú vedúcu veľkú, toto už zase starosti šeli, čo toto úplne, že tam končí. A že láska, ale až čo budeme žiť? A zatka, že z toho tvojho Boha! No. <laughs> A ja hovorím, Miláčik, ale to takto nefunguje. To, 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 to ty tomu musíš veriť skutočne a to musíš byť úplne do to, toho. To, to, tie... No zažili sme si mi kopec randy. Hej, hej. A, a jednu situáciu som si teraz sami pripomenula. Keď vlastne z tej roboty ja ma mala som voľný deň, tak som rýchlo dala práť, rýchlo som varila obed, deti sa hašterili v obyvačke, niečo som s nimi potrebovala riešiť, ale tam už mi priháralo niečo, čo na, na, sporáku, tak som si ich tak zavolala, začala som im dohovárať, nech mi to vysvetlia, že čo sa, lebo tá vedomá výchova, vieš, to není, že fac, fac a, a ideš ďalej, to musíš prediskutovať, prečo sa to deje, čo? Tak, takže ja som na tomto pracovala, pritom som počula, jak sa mi praží cibula na sporáku. A teraz, bol teda samozrejme, že trošku kriku, alebo taký zvýšený hlas. A v tom Danko dojde dole schodami, pozerá sa na nás a hovorí, maminka, čo tu tak kričíš? Tou tvojou vibráciou sa celý dom kazí, tu je potom špatná a ja, vieš, teraz čaká, že tatinko ide dole, podržiť a do, áno, že dohovorí tým deťom, aby maminu poslúchali, aby, a on začne, a on začne to, je, to je celá vibrácia po tom celom tom dome, to jak tu máme potom takto žiť. A ja už tak rezignovane som na neho pozrela a hovorím, Danuško, chod si guličkovať. To je, to sú, to sú tak, to je takáto mala so 108 guličkami a mantruje sa. A to je vlastne akoby počítadlo, že si tých 108 mantier vždy a on to robieval denne aj 16 aj viackrát, že takto prechádzal a keď ja už v tej rezignácii som mu povedala zober si guličky a chod si guličkovať lebo už keď mi nemáš ako pomôcť tak radšej buď ticho lebo. a ty si ešte tako dá, v takom momente taká empatická nepožičia no, za mňa som to videl tak uh, inak povedané akože si... <laughs> <laughs> keď som sa otočil a išiel si... som si guličkovať a ešte... <laughs> 我知 <laughs> <laughs> že sú to takto srandy, keď to človek spätne pozerá a keď si uvedomuje tie... tie Ale možno, že veľa ľudí sa teraz ako prebudilo z nejakého sna, ktorý možno žije, takže ja mm -hmm. som vďačná za to, že to takto pravdivo Je to sdielate. nádherné, veľmi krásne, páči sa mi obrovský tento rozhovor, že ako, aj keď sme sa vôbec ešte nedostali také tej téme, čo toto, ale ono... No, asi je toto najviac. Má to vieš, hodnotu toto, určite proste, a vo veľa ľuďoch to môže rezonovať nejakým spôsobom proste, že. A to nehovorí nikomu návod, že má za každú cenu vydržať s tým partnerom, alebo že sa nesmie rozviesť, alebo niečo také, to je u každého iné. Pre inú podstatu sú tí dvaje ľudia spolu, v, iných, v inej dobe sa stretli, s inou darmo predúčením. Inou Áno, životom, ale už nám neži... povedz rýchlo to vyslobodenie, lebo určite všetci diváci na čakajú, ako toto to mohlo pokračovať. Je to také paradoxné, že vlastne ako v tom období toho môjho prebudzania, tej zmeny, bolo pre mňa najväčšie kritérium, že musíme zostať spolu. Áno. To bolo to, ro rok, keď to začalo asi tak v 2011. Takže vďaka tomu si neodišiel do tej jaskyne a nechal ano, rodinu. Aj keď potom dostal som sa už aj do Indie, to malo tiež krásne príbehy, všetko, potom som tam začal chodiť opakovania, všeličo a po nejakých festivaloch, akciách začali sme robiť ten náš festival, kurzy rôzne, tak behal som po celom Slovensku. Datka sa starala o deti, vozila ich do školy, úplne do zázemie stále, proste už chodili medzi nimi na strednú a všeličo. A došlo to do štádia, kedy vlastne prišla korona, to ešte bol celospoločenský, veľká zmena a vlastne náš internetový obchodík, ten avatarshop.sk zrazu z počtu objednávok, že dve za mesiac, zrazu prišlo niekoľko mesačné obdobie, keď mal objednávok, že takmer 20 denne. A my sme sa asi 3 alebo 4 mesiace proste akože, a ďakujeme za to preobrovsky, za každú tú podporu, vďaka tomu sme to obdobie prežili. Nemohli sme ísť do Indie, nemohli sme robiť kurzy, nemohli sme skor, a teda toto, lenže na druhej strane zase tá, tá rovnováha toho celého, že, nebolo, že neboli žiadne objednávky a teraz 20 denne. Proste. Takže my sme celé dni vlastne len balili tie objednávky, nahrávali, do, lepili tie tieto, proste, pracovali s týmto a tiež to na nás nejako pôsobilo do toho kobec takých iných vecí, až sa taký, v každom človeku sú určité nesúlady, vnútorné, určité tiene, ktoré keď do sebou pracujú, oni sa postupne otvárajú, človek ich spracúva, transformuje, čistí, preliečuje a, a stáva sa pokojnejším, citlivejším, zdravším, vedomejším a podobne. No a keď to prežívajú ľudia vo vzťahu a jeden má nejaké tiene, druhý má nejaké tiene a tie si vzájomne zrkadlia a, a si do nich podvedome, to nie na schvál, že idem tam teraz vycvičiť alebo čosi, tak vlastne to sa dejú veci. A keď je tých starostí v tom období príliš veľa a už to trvá dlho a všeli čo ide, no tak potom to dojde do štádia, kedy mi datka začala akoby, poviem to tak úplne blbo, nejak, teraz, akoby žaž vadiť a zdalo sa mi, že vlastne už vo mne odišlo to, že musíme zostať spolu za každú cenu. Deti začali byť dospelé, proste tak, a došlo k obdobiu. Dnes ho hodnotím, že celý náš dovtedajší život smeroval do tohto bodu. A dnes ho hodnotím za obrovský, obrovský, obrovský prospešný a som za neho vďačný, aj keď tiež to nebolo ľahké. Ani v tom momente, ani potom doteraz, už to máme veľmi, veľmi, aj vďaka vášmu semináru, ktorý tomu tiež prispel, nádhernému partnerskému, vzťahovému, úplne prekrásnemu v domoraji. To bolo nádherné. ako kopec iným veciam, že vlastne som z domu odišiel. Opustil som tú rodinu. To bolo predtým, ako prišli na seminár. Áno, áno. <laughs> ako doslova, že som v aute kričal, že ja už nechcem s touto ženou žiť, že proste opúšťam ju, odchádzam od nej. A ten vesmír, ten priestor, akoby čakal, čakal, čakal a všetko robil preto, aby sa tento moment dovoliš, udial, keď si to dovolím, my sme sa oddelili, hlavne datka, však môžem s tomu vyjadriť, tiež toto úplne prežívala asi najťažšie obdobie života, proste akože, jak ju to rozbilo, rozsypalo, tú zúfalosť, niečo si viem empaticky predstaviť, niečo si ani nedokážem. A do toho, aby to bolo také úplne, že echt, urobené, naozaj, tak vesmír okamžite prihral, proste akoby do, do tej cesty, do toho celého, druhú ženu, s ktorou sme sa dali dokopy na pár mesiacov, proste a to tiež malo nejaké také dvojfázové také také nejaké riešenie. Vtedy som si prešiel takým vnútorným peklom. Rozsypali sa moje vnútorné Ilúzie. hodnoty, piliere, morálky, etiky a všeličoho, kde dovtedy sme boli pre seba ako prvými partnermi v živote a proste som bol na to taký hrdý, že proste akože, no čo My niekto ste boli mal... svojimi prvými partnermi? Mm -hmm. Že niekto má normálne proste, že neviem koľko vzťahov a nevie stále niekoho. A to, že nevieš nájsť, my sme sa našli, autori sme spolu, to je úplne jednoduché. Proste som trochu aj opovrhoval takými ľuďmi, ktorí už mali v živote tretieho, štvrtého, piatého partnera, alebo aj neviem koľkého proste, že úplne, že bože, že jak to takto môžu mať a, a teda som to rozprával na tých prednáškach, že ako to, keď si raz niekoho nájdete, to proste, že veľa vecí sa dialo, že vlastne prečo potom aby teda keď som opovrhoval ľuďmi, ktorí nosili klobúk, tak zrazu som 3 roky nosil klobúk, že som s nimi aj spával. Že keď som opovrhoval ľuďmi, ktorí mali bradu, že bože, taký hnus, no, však to je taký bordel, keď jedia volá, čo, keď čo si toto, tak fuk, ja aj tebe to vadí, že druhí majú bradu, fuk ho tam proste, ja odtedy nosím bradu. Takže už si veľmi dávam pozor na to, že čo Posledíte? chcem vyjadriť, že by mi malo vadiť alebo čosi. Takže vlastne akože, keď som to prišiel domov oznámiť, že okrem toho, že teda sme už od seba, že mám, tak cerka mi naplula pod nohy, úplne nie nejako srandovne, ani milo, ani nejako úplne, že, že, už sa nechce volať ako ja a tak, že to bolo obdobie, kedy by som povedal, že som si prešiel takým rodinným peklom. To o datkinom, však to o tom povie ona, že akože si prešla ešte väčším, ale že zrazu sa človeku všetko rozsype, zrazu preto, aby že už ten partner mne tak vadil, že to opustenie tej rodiny v tej chvíli mi pripadalo ako Menej to me, menšie zlo. Uh -huh. Ako uh -huh. ďalej zotrvať v tom vzťahu a ochorieť v tom malom proste akože uh -huh. čosi. Uh -huh. A datke nastali tak pre obrovské zmeny. Dovtedy nevedela m, zniesť hladovú vodu, dovtedy proste tie všetky veci, čo som robil, mala o to z začiatku taký odpor, potom takú neutrálnu fázu, potom taký mierny záujem, že teda čo to robím, ako idem, bola sa s ním pozrieť v nejakom ašrame, aj teda to, že idem do Indie, chápala, ale do Indie ísť ani počuť proste ako vec veci, že akože mal som takú tichú podporu akoby takého tichého spoločníka, ale neboli sme to jedno. Ale že to sú to tvoje veci akoby. Akoby, hej. Uh -huh. A po tomto celom, čo prešlo, vlastne m Datka sa tým roz dnes už zase z iného pohľadu viem, že tieto fázy sú človeku, má určitý bod takej istoty, mysle, taký percepčný bod a aby sa z neho posunul niekam ďalej tak vlastne u málo koho to dokáže k tomu prísť prirodzene, že si to človek uvedomí a vlastne rozplynie tie svoje istoty a posunie sa nejakým vývojom, že väčšinou sa to deje na základe určitej traumy. Uh -huh. Či už vlastnej zdravotnej, alebo človek príde, neviem, o rodičov, to sa datke dialo v tom období tiež takto nejako približne naraz, takže na ňu sa všetko, jak vtedy hovoril, že si ten život prišla užívať a že proste, toto, to, neviem, takto, tak všetko sa jej zosípalo úplne na miliard satmar, prešla takou iniciáciou, takou nejakou zmenou a zmenila sa na tak prehľadnú bytosť, že dneska skáče do ľadovej vody, do, do, <tým> Indie, <ospechu> do, Indie, sa teší. Dneska začína byť pre mňa, guličkuje si denne, proste kopec, akože medituje si úplne, že, že taká nádherná bytosť. Poviem ešte toto, minule prišiel chlapík ku nám do obchodíku, Pálko, pozdravujem ťa, sleduje všetky naše videá a podobne, veľmi krásny človek a teraz tej knihe mal veľa záložiek farebných, úplne, že veľa, 30 možno akože že tú knihu prečítal, že, proste, že podľa nej začal chodiť bosy, začal otužovať, začal dýchať. Tvoju začal... knihu? Mhm. Mm cestu k prameniu, ako toto úplne. A teraz, že, že schudol 15 kg, že tlak sa mu znížil a proste úplne. A ja normálne som na ňu pozeral a normálne som mu závidel. ešte že... <laughs> A teraz mi to doplnil celé, že bol u doktora a že mal vysoký krv, 180, tlak proste, akože, a doktor mu dáva tabletky, že to už musíš brať celý život a všeličo a vtedy v ňom, že, že celý život nejaké tabletky, že to ja nechcem proste, tak prišiel, začal googliť, došiel na nás, pozrel si knihu videa nejaké, volačo, tak, pred, objednal si, prečítal si, schudol asi 15 kg, a došiel za tým doktorom, znovu nemohol pol roka na kontrolu, to, to obdobie si vymýšľal, to bolo o 3 mesiace, možno skôr neskôr a doktor na ňu pozrel, že čo ti je, že vyzeráš a takto toto úplne. A on, že jak vyzerám, však sa cítim najlepšie v živote, ak som bol, doktor mu zmeral tlak, že proste mal normálne že 115, proste ako to teraz máva, že 105, 110, 115, ten horný, akože čo je ten toto. A hovorí mu, že no vidíš, že nepotreboval som tie tabletky, že to brať celý život. A on, že no jasné, keď si schudol. A on na pozerá, že kamoši sú celý život, akože neviem, či povedal, že ty bebec, alebo čo, že a to si mi nevedel povedať. Že stačí schudnúť, že a nemusíš se... Stačí, Stačí schudnúť, a nemusíš za celý život nejaké tabletky, s s vedľajšími účinkami. No jasne, si... že ono to tí doktori aj vedia. Ale vlastne, no, no čo to bude hovoriť, že viete, čo treba, aby si schudol 10, 15, 20 kg, volať, čo upraviť životosprávu, niečo začať robiť, že stačí to takto. No nie, tu máš recept, do toho balko chod, vyber si tabletky a celý život to užívaj šťastne a s týmito tabletkami sa smrti bez problémov dožijete. To je také dobré heslo. Vieš ale viem si predstaviť, že lebo koľkokrát aj, koľko aj samotní lekári sú pribratí a teraz má niečo hovoriť pacientovi, keď hmm. sám tak nežije, tak mu to možno prišlo také pokritecké, tak tie lieky mu prišli ako dobrá voľba. Ale... Ale všetci poznáme to zdravotníctvo, že naozaj sa mne, takisto, pardon, keď som bola s oblíčkovým kameňom, tak ma pripravili na to, že to už bude mať celý život a bude sa mi to opakovať. A nič uh -huh. také, že robte toto, toto, to, aby sa to nezopakovalo, máte to z toho, z toho, to uh -huh. Proste sa pripravte, už budete náš akože klient. Uh -huh. Tak, dátka, vráťme sa ešte na chvíľu, ako teda tvoja transformácia, keď zrazu vystrelilo tvojho muža, uh -huh. <síklad> vystrelil. <síklad> no sú aké termíny. Hej, Ale ono, dobre. Mm. Hm? Oh, jak si sa posadil? Nie, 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 teda, ja som zvedavý. Rád si to vypočul. Hej, a tak čak, jo, sa o tom bavíme som, som, dosť. Som ja teda. práve vyliala trochu čaju. Nie, nie, ukážem malko. Asi pre niečo. Ale dobre, však ja ti vieš, tam dám ho nabok. Keď to bude, chce sa Ono, v podstate, jak Danko vravel, že keď sa začal tak duchovne vyvíjať, že pre mňa to bolo niečo tak, tak zvláštne a tak nové, vôbec som o tom nepočula, nevidela, nepoznala. Takže ja som kladla veľa otázok a veľmi som sa o to zaujímala, dokonca som bola párkrát aj s ním v ašrame a aby som sa mu dostala bližšie, našla som si tam dokonca aj kamarátov medzi, medzi tými ľuďmi, fakt veľmi príjemní ľudia, ale Danko napríklad aj do toho ašramu chodieval aj na dva týždne, ale keď sú deti školopovinné alebo niečo tak sa nedá proste. Pre mňa to bolo, bola, deti sú pre mňa vždy nejaká taká priorita. Že, že nedokázala by som niečo obetovať, aby na úkor seba, aby, aby teda deti boli. No ale potom vlastne, keď, jak Danko spomenul, že začala tá korona, tak to duchovno možno z môjho pohľadu, ako som to vnímala ja, išlo do takého trošičku úzadia a veľmi e, začal chodiť aj do takých spolkov a celkovo, aj ja som veľmi riešila vtedy tú koronu a tieto Takých veci. revolučných, akože áno, sme áno. cítili potrebu s tým niečo spraviť. A do takých čo, revolučných a toto. som vystupovala. teda sme tvorili nejaký manifest a, a teda, že hej, na hm, to som už zabudol. Hm. No a vlastne, tam sa opäť jeho kvalita začala <coughs> úplne meniť z toho duchovného človeka, ktorý nejak tak všetko prijímal, bol veľmi citlivý, tak zrazu sa z neho stával veľký bojovník. Áno, revolucionár, bojovník. A to sa prenášalo aj domov. A keďže ani mne to nebolo lahostajné, lebo som cítila, že, že to je celá tá situácia, není v poriadku, snažila som sa tiež nejakú osvetu, aj keď rýchlo som pochopila, že to nemá význam. Takže aj doma panovala určitá taká bojovná možno atmosféra a dochádzalo k neskutočným nedorozumeniam. My sme sa rozprávali, ale my ako keby sme sa nepočuli. Mm -hmm. Aj fyzicky. Aj fyzicky, mm -hmm. že proste ja som niečo povedala a tak, jak to Danko zreprodukoval, jak to počul, tak mne normálne až sánka padla na hruď, oči sa mi, ja, ja som nemala čo k tomu dodať, ja som nechápala, ako toto v tom počul. Ale aj fyzicky, aj. Že, že niekto z nás aj druhého niečo opýtal a ten druhý odpovedal, ale ten, kto sa opýtal, fyzicky nepočul tú odpoveď. Aj. A potom, že prečo mi neodpovedáš proste ako to, že ja som ti odpovedala, Alebo odpovedal proste ako že ten druhý, že ja som nič nepočul. No a to, a že... to sa nám fakt dialo. Uh -huh. A to bolo tak niečo neuveriteľné, že ja, ja som koľkokrát až kývala hlavou, že čo to je? Čo sa to deje? My sme sa zrazu, fakt, že ani nie ten prechod na to duchovno, že by nás, to nás vôbec nerozdielovalo, ale nás to... Nebolo toto, to tiež ľahké. Nebolo to ľahké, akože, ale, ale... Ten zámer, že musíme zostať spolu, ten tam bol tak silný, že toto celé pre, preklenulo. Akože áno, s tým všetkým. Až počas tejto, tohto covidu vlastne, sme sa začali tak neskutočne oddialovať, že už sme nechápali... Ja som pozerala na neho, kto si? A on pozeral na mňa, kto mm, si? Mm, a to boli tie drobné veci, čo teraz ako to tak znovu preberáme trošku, že som bol v tých Himalajách, a že prišiel som, že musíme kúpiť ten karavan, taký ten depou, ktorý teda tak, mm. ako, že máme takú svetinu, Tatka mi hovorí, že vy, že ja som si tak prijala, že ak si bola, prečo, mám ťa rada, že fajn, že sme spolu a tak, že dobre. A tak som si predstavovala, že keby si mal taký domček, tak na zahradke, takže, že aby si tam si býval, tam si medituj, tam si buď a tak toto takže a, to, a že... No, lebo to bolo, to bolo vlastne, lebo keď aj, aj, jak to už povedal, že keď meditoval a deti dúpali, tak ja som im musela, tichučko, detičky, tichučko, nedúpte, poďte, ideme radšej von, alebo niečo, že mne to bolo veľmi také zaťažujúce, že, že ich sledovať, kontrolovať, aby tatínko mohol v kľude meditovať, že tak mi to tak prišlo, že jej, keď bude mať ten svoj karaván, že tam sa môže zavrieť a môže si meditovať, môže si cvičiť a ja si môžem uľaviť, aby deti mohli triblovať s loptou v dome a proste takto som to myslela. Sa tak divákom prihovorím v tomto duchu úplne, že keď si predstavíme to farmáčenie, ako sme farmáčili a zrazu, že odberateľ nám nezaplatil peniaze a dlžal nám a my sme nemali z čoho krmiť tie zvieratá, proste kúpiť krmivo alebo niečo s tým robiť. Zrazu nám pokapali tie nutrie, proste takto zrazu kozičky, zdravotný stav, zapálilo sa vemeno, proste tam nejaký kašel mala, zdúla sa, proste akože samé zdravotné problémy, proste do toho psi nám utekali po susedoch a trhali tam foliaky a sliepky susedom ničili a podobne, že samý problém z okolia, že ak už niečo človek nemá robiť, alebo poviem to ešte od začiatku, ak niečo má robiť, tak sa celý priestor, celý vesmír sa dokáže spojiť, aby ho podporil v tom, aby robil, čo má robiť. No, a ak už zasele, niečo týdve, nemá robiť, tak už sa to proste rozsype no. z každej strany. A ide o tú citlivosť človeka, že kedy začne vnímať tie príznaky, a dokedy to, dokedy to drží, no. zak, lebo ho to neviem čo, lebo z toho zarába, lebo to potrebuje na hypotéku, alebo lebo to no. študovala, alebo lebo to mama chcela. Príklad hovorím, alebo otec, alebo niekto, proste, alebo jeho ego, alebo čosi. si. Takže vlastne, tak ako sa nám tie zvieratka rútili, tak, tak sa teraz celý stiava. priestor spojil a všetky čo možné aj nemožné vsebe. veci, a si dať Spiela, že, bože, keby som si našiel takú niekoho, teda, že aby, aby ja, také časy... Ja, nie, no, vieš, ovlühne, ja som už bola áno, tak, ja som, že... <gulodonť> počkaj, nie, že ja som si zapriala Ja som, <sík> to, to, to bolo tak, že proste tie nedorozumenia už boli tak veľké, hm. že doma sme sa dusili. Že už obidvaja sme sa cítili, že sme niekde v blate, ale tak, že už len takto dierky nosme. Človeku trčia, že už len dýcha. A v tom, mi zanikol, slanku, a v tom mi zanikol ten pocit, že, že tá priorita, že musíme zostať spolu, Áno, tá tam zrazu, zrazu tam nebola. Hej. U mňa. Áno. A pri takomto razu nebol doma a ja som upratovala a úplne mi prišiel taký ním, že jaký pokoj. Že to Tuším by som z toho vzťahu už vystúpila, že, mm -hmm. že jednoducho to už nedávam, už sa dusím a v tom mi došlo, že ale ja to neviem urobiť, ako sa odchádza z vzťahu, on bol môj prvý, ja som nemala predtým, ja som nikdy neukončovala nejaký vzťah, že ja som nevedela si to predstaviť, že ako alebo že čo mm -hmm. a, vtedy mi, a vtedy mi tak prišlo, že a možno by bolo jednoduchšie, keby si našiel ešte aj niekoho iného. A že tak prirodzene. To by bolo také, že, že naozaj, že koniec. No a dokedy sa, dokoľko sa to napomínalo? Ono sa to už asi aj dialo. S to už ťahla, že? Hej, Je že to neviem presne, toto sú, toto sú, toto sú, neviem, neviem, nepamätám si, že kedy som si to, uh -huh. že či to uh -huh. už bolo, alebo no, ako. a tu už sa to nadpája, čo vlastne Danko hovoril, hej, že teda to nastalo. No, ale čo mne sa udialo ja som pochopila, aj teda viacerí ľudia mi hovorili, že to bolo karmické vyrovnanie. V ten okamih, ako od nás odišiel, alebo respektíve, keď nám to povedal a odišiel, je, mne spadli veľké, ťažké okovy z rúk. Úplne s ťažkou, obrovskou reťazou. A moja duša normálne akoby vystúpila z tela. Niekde sa tak pozdríhla. Že to tak až fyzicky cítila, že sa to ano. stalo. Že, normálne, že, chú, že, ano. Proste, že, že to nebolo na obrazné. Ja, ale že, uh -huh. Uh -huh. Ono znie to neuveriteľne, ale mňa zalialo akoby nejaké obrovské svetlo a moja duša v takom akoby lotosovom kvete sa dostala niekde tak strašne vy, vysoko. Ale to ja už som mala roky, od roku 2017 som mala mne tra, tragicky, mne veľmi no v náručí mi zomrela mamina, že mne od toho obdobia som mala veľmi ťažké proste tie, tam už sa tá transformácia jednoducho kumulovala, to tam už išlo cez tieto všetky, tatino mi ťažko ochorel, že ja som si tam prechádzala už akými si, lenže som to tak nejak, neviem, či nepočúvala, alebo stále to bolo málo, ja neviem, až došlo k takémuto niečomu. A a neviem, či poznáš ten vtip, ale ja som sa úplne cítila jak ten z toho vtipu, že že ešte je najväčší pesimista, že keď ťa niekto pošle do píp a ty sa vrátiš oddychnutý, opálený, ešte aj s magnetkami. To je optimista. Optimista, ja som čo povedala? Pesimista. Ježiš. <laughs> Víte, <sam> <laughs> Víte, jak som to Víte, jak som to myslela. No a mne sa akoby toto s tým svetlom a s tým všetkým udialo do mňa vstúpilo čosi, čo som žila na strednej alebo na vysokej, že moja duša sa mi akoby vrátila naspäť. Ja som opäť, keď mami nami zomrela, ja som veľmi pribrala a ja som opäť schudla. Ja som začala znovu chodiť behávať, začala som čítať knihy, že jednoducho fakt som sa cítila jak opálená s magnetkami, ale to všetko čo som voči tomu Dankovi, tá láska, čo sa mi zastrela tými všetkými takými ťažkými vecami, to mi zrazu zmizlo, spadlo s tými okovami a ja som k nemu znovu pocítila tak obrovskú lásku, ale tak bezpodmienečnú, že... áno, už takú slobodnú, že, že úplne, no a vtedy som vlastne začala trpieť, lebo keď vidíš milovaného muža, že je s nejakou inou, tak to boli. A cítila si, že vy ste tí pre áno, seba? Áno, že jednoducho je to moja najlepšia kamoška. Uh -huh, uh -huh. Takže... Že už dlhšie vnímam určitú teóriu, aj keď samozrejme funguje naraz aj množstvo iných, že vlastne ako náhle človeku zanikne určitá podstata to, prečo sa mu v živote niečo dialo, zaniknú všetky okolité okolnosti. Takže my, ak sme boli poslednými x rokmi, to je jedno, či to boli 3 roky, 5 rokov, alebo 10, alebo to bolo od počiatku k tomuto bodu takto smerované, tak vlastne sme si zažili proste aj takú tú ľahkosť, ešte kedy si bez detí, že sme si tak cestovali, šeli potom tú krásu s tými maličkými deťmi, potom, jak sa hovorí, malé deti, malé starosti, veľké deti, veľké starosti, takže to celé ako sa takto vyvíjalo aj s tými zmenami a všeličím a smeroval to do tohto bodu, ktorý musel nastať, on nastal a keď nastal dostatočne a došlo tam k tej zmene, tak zanikli všetky ostatné okolité okolnosti. Takže vlastne potom často to býva zranené ego, ktoré bráni a tomu, aby sa to znovu usporiadalo vlastne ako takto úplne. Lebo už to není treba, už nemusíme byť oddelení. Už aj človek si, za seba som si uvedomil, aké je to stratiť tú rodinu, stratiť tú životnú lásku, proste nebyť s ňou, proste, lebo človek si myslí, že už to je tá najhoršia osoba na svete a zrazu zistí, že to bola iba ilúzia. No a ako to prišlo u teba, že zrazu si zistil, že no tou datkynou zmenou, keby ona sa nezmenila, že by pokračovala ďalej v tom, čo bola, tak to by som sa asi nejako nevrátil. Ja som nemal záujem, že odísť a nájsť si nejakú ženu a volať, čo ja som proste už len chcel mať pokoj od tohoto a duchovne sa rozvíjať, aby takto akože... Vždy sú rôzne alternatívy, vždy sú viaceré možnosti. Zase je, od všetkého záleží. Sú teórie, ktoré hovoria, všetko je dané a súhlasím s nimi, a sú teórie, ktoré proste... Áno, ale tom... ty si teda, ona sa vlastne akoby pohľad, bola tá jej iniciácia uh -huh, a ty uh -huh. si už bol teda preč a zrazu, ako kedy ti to došlo, alebo v čom bola zrazu iná, že ten moment mňa zaujíma, keď si ju zrazu uzrel, že veď no, už je to inak. Tak, máme spolu deti, máme spolu, dá sa povedať, že akože tú firmu, ten Avatar Shop a to, čo aj festival sme akurát robili, takže aj na nejaký sme išli a mne bolo jasné, že to, čo doteraz robíme, že vlastne celá rodina z toho žije je na tom postavený nejaký ten náš príjem a tá existencia. Takže vlastne to som tedy aj tej partnerke hovoril, že vieš, ale toto nemôžem nechať len tak. Takže jasné, jasné, však som teda išiel domov a doma som videl, že tam je zrazu úplne iná žena. Proste povedala mi Datka o tom zážitku, o tých pútach, jak, je to, jak to cítila, že je to zrazu padlo, také to nejaké svetlo. Zrazu sa začala obrovsky zaujímať do tú kriajogu, že proste potrebuje nejaké techniky, aby teda si mohla tiež tak uhličkovať, aby si mohla tak dýchať, aby teda akože vedela to svetlo sa sebe nejako udržať a rozvíjať ho proste. Akože ja som úplne pozeral, že veď toto je tá žena môjho života a úplne, že, že čo sa to takto deje. Akože proste. A zároveň ten vtedy taký nový, relatívne krátky vzťah začal výrazne upadať, že vlastne tá, to, prečo on vznikol, aby sa toto mohlo udiať. A to sa už bolo naplnené. Takže vlastne ako tam človek Zase, čiže tam oboj strany dochádzalo k obrovským nedorozumeniam veľmi rýchlo vlastne akože. Relatívne po dvoch mesiacoch to zaniklo úplne vlastne akože. a nedá sa povedať, že, že, že nič nestalo v ceste, aby sme mohli nejako takto, že akože. datka ma prijala domov, privítala, tešila sa z toho, ale zároveň tá, to zranenie z toho, z toho celého, aj to opustenie, mm -hmm. aj to rozbitie bolo tak silné v nej, tak že, vlastne, že dodnes sa mm -hmm. to akože... Lieči. Stále. Ono, jak mi kamarát, taký filozof, hovorí, že ako existuje nekonečno do, do nekonečna smerom hore, existuje nekonečno do nekonečna smerom dole. Že keď zoberieme, že niečo je polovica utrpenia je preč a polovica z tej polovice a polovica a takto ideme stále ďalej a ďalej a ďalej a už to urobíme stokrát, tak ešte stále tam je nejaká najmenšia častica, ktorá existuje a tá má tiež svoju polovicu a tu keď rozdelíme, tak aj tá má ešte polovicu, aj tá, aj tá, aj tá, aj tá a toto, toto nemá konca. Že keď si predstavíme tú najmenšiu časticu, ja nie, nejaký kvark, a teraz imaginárne si predstavíme, že aj on sa musí teda rozdeliť, aj fyzicky nie je možno ale, toto, ale že má dve polovice, tak aj tá, čiže takéto čosi, kto vie, možno to už bude na celý život, alebo možno to proste zanikne úplne, ale tam ide o to, aj o tú darmu, o to predurčenie, o ten osud do určitej miery trošku, aj o to, čo tí ľudia k sebe cítia, aj o to, čo preto robia. A to je veľmi dôležité. Takže my sme vlastne po tomto celom veľmi ťažkom, vzťahovo a životne najťažšom období života začali o to viacej spolu tvoriť. Vlastne akože to naše centrum práve teraz o to naše, naše Slovansko-Himalajské centrum slovým centrum Avatar pomnočka Cesta k pramenu. A na ňom začali sme tam tvoriť krásne pobyty pre ľudí s rôznym zameraním, takým sebarozvojovým na rôzne témy Zároveň to boli Ale také, to som chcela povedať, že, že ja som ne? nad tým rozmýšľala, že ako ste to super vymysleli, lebo vy vlastne robíte tie himalajské cesty a vás, mm. vlastne u vás vychádza z tej jogy a z toho učenia. Zároveň vlastne máte úctu k tomu slovenskému, slovanskému, mm. hej, mm. takže vlastne, no ako to nazveš, že? Čiže vtedy ste to vlastne veľmi prakticky a tak zdravo nazvali, mm. hej, že prepojenie vlastne tej jogy a toho slovanstva. A teraz teda vraví, že prichádza niečo nové, Nové kvality vnútorné, to tiež súvisí s určitým obdobím, aj nejak astrologicky máme, že v 49. nastáva veľký naraz duchovná. Ale to hovorí, že prakticky to áno, ale zase vlastne um, svojím spôsobom sme trochu popudili tých ortodoxných joginov a aj Slovanov. Takže vlastne človek cíti, že sme stále. Máme na pozemku aj takú veľkú suchý panenky mári a z Medjugorja sme jej priniesli, proste aj tie kamene nejaké aj proste akože veci, že a stranda, že prídu ľudia a pozerajú, jej mami, máme tu aj naše voláčo, proste ako takto úplne, že. som aj ja prišla za tou Máriou. Nádherná je tam proste, úplne také miesto pod takým dubom veľkým a tak všetko úplne, že krásne. Takže a do toho sme indiáni, proste ako takto minulo som takého indianského šamana, poprosil, či by nám tam, tam vytesal nejaký tento, a to zase v skupine rodové statky na Facebooku, zase čo tam toto tam zanášajú nejaké, hen, to neviem čo, že malú je ja, skutočne otvorených to... v tej jednote, slobodný. že proste, že slobodných. Ja, že všetko úvoľný, sme ja. to my Úplne, a v tých rôznych že... životoch, tie mm -hmm, rôzne mm -hmm, skúsenosti mm -hmm. naše, každý má s aj to indiána. Aj proste. Začal som zase čítať dosť a štyri čítmo, toto krásne popísal, sa ho pýtali, že prečo má Kristus iné energie ako Budha, tak všeličo. A on hovorí, že každý z týchto avatárov sem prišiel v danej dobe, tá doba bola iná za každým, v danej dobe, na určité miesto s určitým poslaním v určitej forme. Čiže vlastne pre tých ľudí vtedy v tom priestore to bolo najlepšie podať takto. Ale ten avatár, čo je akoby také, že zosobnenie Boha, alebo proste ako také zostúpenie proste tej božskej bytosti, toho Syna Božieho, že ten Ježíš a takto úplne, v tom čase bol potrebný, tuto, v tomto priestore, a on nebol tu na Slovensku, však on niekde v Izraeli a proste, ako to úplne Áno. ľudia, že on je náš. To sa tiež často pýtam, že prečo z blízkeho východu, nejakú bytosť považujeme za našu. Áno, a, a o kúsok napríklad. A okúsok ďalej z toho istého je to východu, budu? Aha. to už ani náš. Proste, ako Aha, úplne, že, lebo ľudia, uh -huh. že my tu máme nášho Ježiša. Ja, ja tiež ako, že, že energie je nádherná, krásna, láskavá čistá všetko super, ale že prečo je on náš, on z Izraela je náš. A ten, čo je o pár sto kilometrov ďalej, to už to, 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 je, to, to nie je to naše, to je také zlé proste, iné. Že vlastne my kopec vecí úplne, alebo že Krišna, Kristus, že to sú veľmi podobné vibrácie, aj keď tam je pár tisíc rokov rozdiel proste a všeličo. Takže vlastne to je krásne na toho štyri takého sveta. vlastne ktorý toto, že teda, že to sú tie isté božské bytosti, ktoré prišli a že preto majú inú formu, preto ako by za nimi vzniklo, vzniklo iné hnutie, relatívne iné, ale vo svojej podstate je to to isté a takíto avatári sem prichádzajú ďalší. Jan Maliarik, slovenský evangelický kniaz pred 100 rokmi, napísal knihu Celozemský univerzálny štát, kde hovorí, že musíme sa prestať vnímať ako nejakí Germáni a Maďari a Indovia a Slovania a všeličo, že my sme tu ľudské bytosti, človekovia. Možno máme trochu inú farbu pokožky, možno máme trošku iné čosi, ale vo svojej podstate všetci milujeme život. Všetci máme radi malé deti, všetci máme radi slnko, pohy, prírodu, vodu proste elementy, radosť, proste keď sa stretneme, v Indii teraz ideme a tam sú moslímovia, tí nás volajú domov, tí by pre nás urobili neviem čo. Moslimovia nie sú zlí, to, to médiá z nich robia nejakých ortodoxných tam niekde, kde si čosi. V každom tom, tej oblasti to niektorí berú moc príliš akože nejako. Ale teda tá zmena, ktorá nastáva, že vo mne, tento rok som zažil veľmi silné kvality, také filozofické, ale úplne v rýchlosti sú tie druhy sexu a to je taký, že študentský, to je taký, že máte s kým. Zrazu čím, sme pri sexe. Aj kde? Tras. Pardon, aj kedy? Ano, Študent ano. má kedy, ale nemá kde. Nemá kde. Lebo internát, veľa nemá ľudí, kde, doma, rodičia, všetko študentský. Manežerský neskôr príde, taký to už človek má kde, niečo si prenajme, vybaví má aj s kým, má aj s čím, ale nemá kedy. Aha. Nemá dosť času. Potom <laughs> dôchodcovský, to už má aj kedy, aj kde. To už sa nedá. Aj s kým, ale nemá s čím. Proste ako to... No a najzaujímavejší, najzáľudnejší, najsmiešnejší, najhodnotnejší, najhobokejší je sex filozofický. A to je taký, že človek má aj s kým, aj s čím, aj kde, aj kedy, ale na čo. No. A, a keď človek vôjde do tejto fáze, a to sa mi teraz nejako deje, ale nielen, že so sexom alebo čo, ale celkovo so životne, hej, že vlastne my, obrovsky veľa sme cestovali, robili prednášky, proste akože na tie festivály sme chodili a to sa zase balíte proste, s tými vecami, s tým cestujete niekam tam, vybalujete sa to, balíte sa domov, vybalujete do toho ten e do toho kopec podnetov, messengerom, whatsappom, telefóna, tí ľudia proste všetko volá, čo takto úplne, že veľa tých aktivity, do toho, tie púte proste, do toho a ďalšie a ďalšie a ďalšie veci a teraz tie a ľudia stále, kedy budete robiť ďalší pobyt a kedy bude toto a potrebujem, urobte a tamto a tešíme sa a neviem čo že úplne taký uhnaný tou spoločnosťou, niekto by povedal, že, že som vyhorel, alebo že, alebo, že sme, alebo že, že, som nejaký, neviem, šeličo, celka sa nás pýta, tatino, že na čo sme to tam budovali a teraz vlastne že akože, hovorím, Saši, to je možno terajšia vibrácia tohto roka týchto zmien energií a proste všeličoho. Budúci rok sa to celé niekde upráce a zase to bude inak. ale na teraz cítim obrovské, že na čo? Že na čo? Že už to bol Ježiš, už to bol Budha už to bol taký ako Gandhi, ako kopec vo Francúzsku, veľká francúzska revolúcia, sloboda, rovnosť, brat, bratstvo. Vyhádzali tých politikov z okien, proste úplne zaviedli tam, proste všetci sme tu, láska, mier, jednota, super parada. A čo tam majú z toho dnes? Ako čo sú teraz tam vo Francúzsku šťastnejší, pretože už si urobili poriadok, proste, že čokoľvek tu, ktokoľvek, akože aj na chvíľu uprace, alebo nejak osvetlí, alebo nejak vylepší, aj tak je to za chvíľu tak, ako to ešte horšie. Aj, úplne, tak my z toho celého, že, proste, že že, čo sa ty... To som aj v tej korone pochopil s tým revolučným hnutím veľmi rýchlo. Aj vďaka tomu svojmu nejakému, aj vďaka datkyným vnemom k tomu, že vlastne na to není sila. To je stav spoločnosti, to je vibrácia spoločnosti. Ona sa chce báť, ona chce byť strašená, ona chce byť v napätí, ona hľadá senzácie, hľadá čo si akože a vďaka tomu to je verejná objednávka, kolektívna a tá sa uskutoční nejakým spôsobom. Čiže samozrejme, že nikto nechce vojnu v takéto podstate mysle, ale v hĺbke, koľko ľudí z nás bojuje. Bojuje proste akože so systémom, so susedom, s manželom, s hentým, s tamtým, neviem s kým, proste so všetkými a všetci proti. A hlavne aj bojuje človek vo vnútri, v sebe. <laughs> Jedna časť človeka chce, byť, chce mať pokoj, druhá chce nejak zarábať, tretia si chce užívať, štvrtá chce niekým byť, piata chce by niekde schovaná proste, ako, a, a teraz človek, akože, ktoré tej bytosti má dať, akože, tak viac, že proste, ako toto úplne, že my nie sme zosúladení ani sami so sebou. Kde ešte, že s partnerom, s deťmi, s rodičmi, s okolím, proste s priestorom, s krajinou, a teraz sme tie kresťania, len sami medzi sebou, a proste to je tak veľa vecí, čiže cesta cestách tohto von, nie je, že voliť nových politikov a čakať nejaké veci, však do chce, nech si voli, ale vlastne je obrátiť tú pozornosť dovnútra, to sa nám teraz deje, takže o to viac teraz máme tak, že o to menej aktivít robíme a o to viac nech sme trošku sami so sebou v tomto čase práve, aj keď teraz odchádzame akurát do Indie s ľuďmi na 3 týždne a potom nás čaká vlastne do 21. 2. 22. oktobra ten Avatar Fest, tam také bytosti, že však vy tam idete, doktor hnízdil, príde z normálne, mudr Jan hnízdil, úplne, že uá, že obrovská kapacita, celostná medicína, nádherné veci úplne, že Joško Banáš, Pavel Baričák, proste ako takto úplne, že Jaroslav Grunwald príde. A také krásne prednášky Lucie Ponikelska, že ako sa zblátiť na duchovnej ceste. Príde kočka od Zozlina a Beďali Bernardová, čo preplávala kanála Manč a preplávala, s, s, to sa volá, že Seven Ocean, s uh, sedem oceánov, také úseky, čo preplávali iba 4 ženy na svete a 10. Ona to duchovne, bude mať prednášku, že šport a meditácia. Wow. Ale to môže byť, že že práca a meditácia, život a meditácia vlastne, že ako toto zvládať, ako byť v súlade a zvládnuť aj veci. Bude tam mať chlapík prednášku, čo bol 8 krát na 6000 km dlhom behu. To je najdlhší beh na svete, to sa beží každý deň 100 km. On ráno nastúpi, zabehne 100 km a toto robí 2 mesiace v kuse. On už to 8 krát prebehol. Bude tam mať prednášku, že proste tam budú neskutočné, obrovsky obrovské, hodnotné veci, 72 programov počas celého víkendu nájdete to na stránke avatarfest.sk. Ešte raz povedzme na tom. 21. a 22. októbra. v Dome boli v Seredi. Je tam veľa cvičení, nádherné hudby, duše prednášok, zážitkových programov. Je to I naozaj môžeme, nádherná, nádherná tak, energia. Mh. A hlavne to, že ja tam veľmi cítim toto, čo si povedal, že, že nemusí byť všetko yoga, nemusí byť všetko nejaké, že tam je tam vlastne tam tá veci, obrovská sloboda toho. Žiarišal tam minulý mal koncert, teraz budú mantrovníci a tá otázka taká tvoja tu tak v povrchu, že na čo to všetko robíme, alebo že, že, čo že, je že tým čo zmyslom. zámerom. Napríklad zámerom tohto festivalu, on zamenil tiež akože rôzne všeličo. Už posledné dva razy som to obrovsky cítil. Jednak pomôže to tým vystupujúcim trošku, pomôže to tým, ktorí tam majú, máme tam stánky, asi 80 stánkov, takéže eko, ezo, bio, handmade a ešte etno vlastne rôznych výrobkov, čo bežne len tak hoci kde človek nenájde, aj v dnešnej dobe ich len tak niekde nenájde že všetci z toho trošku nejak tak ako profitujú, pomôžu. A vidia a sa navzájom. Vidia sa, prepájajú sa a takto. Ale za mňa tá najvyššia hodnota tohto celého je, že sa v priestore v tomto čase vyžiari obrovská, prekrásna, silná energia. Je tam naposledy taký doktor z Brna, čo je deti lieči, taký pediater, za mnou prišiel a ďakoval mi, že on z tejto energie, ktorú tu teraz za tie dva dní zažil, že on z toho bude žiť pár mesiacov. Z tej, že už zajtra v ordinácii, keď prídu tie mamičky s tými deťmi, tie vystrašené, že čo toto je ako kde, že on túto zrazu proste úplne, že, že je tam taká himalajská omovačka s joginou, proste akože Vanti, taká intka, Freddy Icy, a Nina Menkinová proste akože a Majči proste akože s hudobníkom, či tam budú spievať že akože, Miško Kulich s Natálkou Klemanovou alebo Majči, pre Madhuka s Peťou Amar Humenianskou, vlastne sedlákou už teraz. Nádherné piesne, také srdca, piesne, duše, také relaxačné koncerty. Datka tam má taký svoj, tých tam bude niekoľko. Barborka Švidraňová, suverénom tam bude mať prednášku o svojej ceste, o svojej premene vlastne, ako takto úplne, že tiež bol taký divoký chlapec a chalan, čo tiež čo zažil a bude o tom vierka aj si tiež, aj prednášku o tých svojich aktivitách a činnostiach, aj cvičenie vlastne ako takto. Zase je taká Inspiridioga a neviem, som som ho spomínal, Freddy aj si na jogin tiež človek, tiež toto, že veľa druhov cvičení pohybov slovanských, taká systéma tiež vlastne ako s Marekom Cybikom, proste ako takto úplne, že fakt si tam človek príde na svoje s bylinkami, sperma, s bylinkami, ten Bartek, taký dobrodie, proste ako že divoké jedle rastliny, prednáška úplne, že neskutočné čosi permakultúra, prírodné staviteľstvo, proste, že fakt tam človek príde a úplne ten program nájde na tej stránke avatarfest.sk a vaša vzťahová prednáška, Igorové také hry, ktoré tam toto akože úplne do toho nejaké meditácie proste akože úplne, že, že fakt človek pozrá, že čo všetko existuje proste, pani, že anielské písmo, regresná terapia, čiže aj takéto nejaké, aj také, že zdravá výživa, úplne zase ja peťopanieta. O, o svetelnom koreni. No proste úplne, že no predstavte si 70 programov, to sa tu nedá vymenovať. Akože mm <laughs> tam má prednášku o vedomej výchove detí, proste ako úplne, že fakt, že my naše dospelé deti s nami robia toto všetko, proste úplne, že nemáme z nich, že oni to nenávidia, odpor a tak, že keď človek harmonicky prístupuje v určitých fázach k tomu celému, tak môže dosiahnuť aj to, že to potom celé pokračuje. Prečo by to dieťa malo utekať do tej rodiny na druhý koniec sveta, že už nechce vidieť od matku a chce byť čo najďalej od neho, keď vlastne môžu žiť spolu. Nežijeme, že úplne spolu, proste my sme na tom centre viacej. A to celé proste má také krásne kvality, ale tá energia, tá vibrácia tých 500, 600 ľudí, ktorí tam prídu, a to, čo tam zažijú, to, aký odtiaľ idú rozžiarení, aký úplne, že nesú si nejaké bylinky, nejaký čajík, nejakú sošku, nejakú misku tibetskú, proste ako takto úplne niečo také zvukové, ramy, fú, so svojím liečivým spevom a proste ako všetkým, ako čo je ramivana, Rami Šafi a Ivanka proste akože a ďalší a ďalší a Matiel aj proste ako takto úplne, že prenádherné veci. Jaroslav Grunwald, to je tiež taký český duchovný youtuber, tam bude rozprávať svoj životný príbeh, ten teda... Český duchovný youtuber, krásne. <laughs> <laughs> no vyše tisíc rozhovorov vlastne... Myslím, že máme nejakých spolo, spoločných divákov, že toto, toto budú akože, pozerať, určite ho poznajú. Tak tam príde a vlastne úplne, že jeho životný príbeh, jak proste úplne, že, že on by na seba nevsadil ako 10-ročný nič, že sa dožije 25-ky, teraz sme mali taký rozhovor, že čo všetko zažíval úplne, že to by človek proste, že niekoľkokrát ho mierili pištolou na hlavu, môž mal na krku fyzicky proste akože z električky a z metra tam zavesený vzadu na tom a proste úplne, že jak vlastne hľadal to čosi proste tú rovnováhu v tom všetkom školskom systéme, rodičia a on sám do toho nejaké drogy proste, čo zažíval tam úplne. A predstav si, že toto všetko dokáže človek prežiť, zvedomiť sa a začal hľadať tú podstatu a dnes je z neho Vždy bolo z neho krásny človek, len to malo rôzne formy, proste ako takto. A dnes po tých rozhovoroch proste úplne, že robí terapeuta a vlastne fakt ľuďom má to zažité, vie poradiť proste všetky tieto úrovne toho celého, že čo vtedy vnímal, jak to videl, čo mu pomohlo. Tá ľudská ponikelská má prednášku, že ako sa zblázni na duchovnej ceste. A druhú prednášku má, ako sa vyrovnať do stratou dieťaťa vlastne, mm. že ona sa trochu zbláznila v Grécku z toho duchovného rozvoja, tak o tom bude porozprávať, ako sa ocitla v greckom, greckej psychiatrickej liečební a potom, keď vlastne prišla o dieťa, ktoré jej tam musí nechal, ona sa vrátila do Čiech, ako toto celé zvládla, má k tomu veľmi krásnu techniku, že vlastne ako nezaťažovať to dieťa a to celé proste, že ako to sebe spracovať, aby potom vo vzťahu k tomu dieťaťu človek mohol vystupovať v plnej sile, kráse a to dieťa podporil, lebo to dieťa tiež má z toho dosť veľkú traumu, že nemá matku pri sebe a jedno s druhým. Takže vlastne ako ten no, vyzerá, program je tam mm -hmm. úplne, že, že na tej stránke nájdete všetko k tomu úplne, že niečo fantastické. Ja fantasticé. si myslím, že aj kto váhal, tá už neváha, príde. Lebo, lebo, je to zo života. Ako naozaj, naozaj je tam vlastne veľa tej príbehy a to je vlastne tá sila. A som sa tak rozhodol, pre, rozhodol, prepač, rozprával a zase tak rýchlo, lebo teda, že hej, už nám tu aj, áno, že miesto nebolo áno. na disku a šeličo. Takže, čo som chcel povedať takú veľmi krásnu tvoju otázku, že čo je zmyslom tej našej práce a toho života a všeličoho. Tie zmysle sa menia, za nás v poslednom čase vo mne veľmi rezonuje, že mať správne postoje a robiť v živote správne rozhodnutia. Čiže nemám teraz nejaký taký, že naplniť nejaký najvyšší zmysel, či to človek objaví, či to človek stihne, či to robí dobre, či to tak, hen tak a neviem čo všeličo, alebo že zachrániť tu niečo, alebo že pomôcť, alebo niečo vybudovať, koľko ľudí to už čo vybudovalo a čo je s tým dneska proste, ako toto úplne, že... <gül> <gül> Takže áno, aj toto sa popri tom deje proste, akože aj je to tu, ale že v daných situáciách, denne sme konfrontovaní množstvom situácií proste, ktoré máme, tak za mňa také najväčšie krédo posledného obdobia je robiť v tých situáciách tie správne rozhodnutia. A syn prišiel s takou teóriou nedávno, že existuje u každého nejaký limit maximálnej ťažoby života, a maximálne ľahkosti života. A keď robíme, že človek stále je konfrontovanými rozhodnutiami, čo ide robiť, komu sa ako postaví, niekedy sa treba vyhraniť, niekedy treba prijať ten tlak, niekedy treba byť milý, aj keď volá čo najísť na svoj úkod, niekedy zase si to treba ustať. Na to není je jednotný, že vždy takto proste a hotovo, to sa mení, na to treba mať cit rozvinutý, jemnosť, určité veci a tak ďalej. Ale že keď človek urobí sústavu tých horších rozhodnutí, nemúdrých, tak, tak sa dostáva bližšie k tej sfére života, kde to má potom ťažšie. A keď sa mu podarí v živote urobiť sériu takých vážnejších, nie takých bežných, či si tam rohlík, celozrný alebo, alebo si tam kašu, to je tiež rozhodnutie a tiež môže mať veľký vplyv na šeličo, ale nie je to až také ako to, že opustím rodinu a neopustím a proste ako že ideme do Indie a nejdeme a festival a volá čo. Vlastne, že človek urobí sériu lepších rozhodnutí, tých múdrejších, tak sa vtedy dostáva k sfére, kedy sa mu žije ľahšie, logicky. A, ta, a to nie je garantované, že odteraz, že ja už som sa dostal na hranicu toho najlepšieho môjho života, možného zo všetkých, ale ten, a teraz už to tu budem mať navždy, lebo už som neviem čo, to je neustály, nemám rád to slovo, že boj, nie je to boj, je to neustále rozhodnutia ktoré stále prichádzajú a v tomto sa nedá naštudovať. Nedá sa volať niekomu, map čo mám urobiť teraz, map a zase čo mám toto a takto. To niekedy to, to treba a je to vhodné je to potrebné, ale čo najviac sa preto spraviť, je vlastne pracovať so sebou na svojom zjemňovaní, scítlivovaní, očisťovaní na rozvoje vnútornej lásky, na hm, vyšovanie vibrácie, určite vnútornej vlastne, k tomu je aj tá kniha, aj množstvo videí a všeličo, kopec ciest, spôsobov, každý má tú svoju. A keď toto človek robí, robí to správne, dobre, dobré, také hlbké to postatov, tak zrazu to začne cítiť tie veci, že v tej situácii vie, že aha, toto asi nemám takto robiť. Alebo minimálne pocit, že m, toto som asi nemal takto urobiť, alebo cíti, jej, teraz robím to práve. To je ono. Takže za mňa, keď už by sme nič nestihli, tak ja som povedal všetko. Ja vám ďakujem. Ja vám ďakujem veľmi krásne za vašu úprimnosť, mm. za vašu otvorenosť, pravdivosť, lebo ja si myslím, že tá pravda práve liečí a že to zdieľanie tých našich príbehov, že naozaj môže niekomu posvietiť na jeho ceste, mm. že sa môže zvedomiť, že kde sa práve nachádza a môže vlastne o, sa z toho možno aj prebudiť a trošku si ušetriť možno nejaké lekcie. Mm. Takže pre mňa to bolo dneska s vami veľmi silné a liečivé. Tak ďakujem mm. a teším sa najskôr na Avatar Fest a potom na čokoľvek. Yeah. Yeah. Ďakujeme, ďakujeme. ti veľmi mám. Mm. Ďakujeme krásne, bolo to veľmi príjemné tu s tebou. Mm. Ďakujeme. Ďakujeme. Ahojte priateľe. Ahojte, Ahojte. pozdravujeme. Ahojte. Pa, pa.